Ešte raz skúsime. Ahojte všetci, čaute. Máme tu napred sebou novinku, nie je to taká novinka, pre niekoho už je to starinka, ale máme tu napred sebou nôž Forged. Veľmi často mi píšete, že aké nože by som vám odporúčal, ktoré by vám boli lepšie, ideál do kuchyne. Neviem vám nikomu na to odpovedať, jedine vám viem odporúčať niečo, čo vlastne viem, že je kvalitné, používajú ho veľmi často kuchári, ktorí mi nosia nože na nabrúsenie. Tento nož od značky Forged. Toto, čo tu pred sebou vidíte, tak tento nož bol ručne robený v Holandsku, samozrejme fabrične zrejme, není to určite také, že proste málo kusov vyrábajú nejaké limitky, ale majú aj limitky, určite poznáte túto značku Forged. Oni niekedy vyrábajú nože aj do kazety, stále sú na predaj, proste tieto nože sú na komerčné predaje, klasické, hocikto si ich môže kúpiť. Jeden nož stojí okolo takých 70 alebo dajme tomu 65 eur, teraz je v akcii na istej stránke, dám vám do popisu. Tento nož je preto taký špecifický a svojím dizajnom jedinečný a vlastne špecifikuje aj názov, že Forged, lebo je ako keby že taký nedorobený kus a vlastne ako vyšiel z výroby, skrútili rukoveď a ideme ho momentálne aj nabrúsiť. Tieto nože sú ideál pre každého jedného človeka, ktorý nechce veľmi veľa investovať do brúsenia a je zastanca toho, že jeden ostrý nož alebo 3 ostré nože v kuchyni a dosť. Často ľudia majú v kuchyni aspoň 20 nožov zahodených v šuflíku a všetky sú skoro flexibilné a to je presne znakom toho, že niekedy ten nož, ktorý je extrémne flexibilný, sa buď rýchlo poškodí, môže sa aj polamať, alebo sa rýchlo otupí, keď je nabrúsený a tá životnosť je tiež tam kratšia, lebo vlastne ty ho môžeš brúsiť, ostriť hoci koľko, hoci kedy, on ti bude ostrý, ale viacej potrebuje pozornosti ako tento. Tento nož na Rockwellovej stupnici má 58, ako si pozrieme tu na, tento nož má niekde medzi 8 CRM 15 vlastne označenie ocele a ono sa to tam nachádza, kde by sa to mohlo hodiť a je to medzi čínskymi ocelami AUS 8, AUS 10 alebo AUS 8 a si myslím, že tento nož je ideál pre každého jedného človeka, kuchára a milovníkov vlastne tých, ktorí fakt, že používajú nože často. A je veľkým velikánskym plusom, že tento nož není flexibilný. Tým, že nož není flexibilný, prečo je to ideálne pre vás. Keď nož je taký pevný a čepel je taká pevná, tak to je znamenie toho, že aj po nabrúsení tá fazeta bude tvrdšia a bude viac odolná voči poškodeniu. Tým, že sa nož nabrúsi pod nižším uhlom, pri týchto nožoch na 58 HRC-čiek na Rockwellovej stupnici je to ideál. Pri nerezových nožoch klasických ako Tesco má takých lacnejších je to zbytočne už len tým, lebo ten nož sa rýchlejšie opotrebuje a viacej potrebuje nabrúsiť. Každý jeden brúsič vlastne aj vysvetľuje niekedy, lebo sú otázky niekedy, že aký uhol, aký nož. Ja som zastanca toho, že čím viac je ten nož flexibilný, tým viac zbytočný je ten veľmi nízky uhol, lebo keď sa aj raz sekne po denku alebo po niečom, tak tomu nožu je fuč. A teraz, vážení, ideme odskúšať ostrosť nášho noža. Skoro sme prišli o palec, ale čo sa týka značky Forged, tak ako vidíte, nož, či do domácnosti, či hoci kde, ozaj odporúčam. Najkrajšia časť po ostrení a po nabrúsení našich nožov je stále skúška ostrosti po nejakom papieri alebo na nejakej surovine. Dnes surovinu nemáme, lebo som nebol v obchode, ale ideme skúsiť. Ak sa vám video páčilo, hoďte jeden like. Ďakujem vám veľmi krásne, že ste tu boli. Ahojte.